Máte sprotleňáčko, musí o tom vedieť, lebo ho nechali priškopiť na svet.
Kalhoty má zašuprané a na nich kolena rozedrané. Kalhoty má zašuprané a na nich kolena rozedrané. Zahrali nám na úsličky, ktoré sú z javorové deštičky. Zahrali nám na úsličky, ktoré sú z javorové deštičky. Dievčatá, vy ste ešte malé, vieš, nemôžete ísť do školy. Možno o rok. Decka, ale vás tu je dneska. A odkiaľ ste všetci došli? No, nič, ja vás budem menovať, znám tu nejaké mená. Kornička z Trenčína. Radosť z Trenčína. Kopaničiarik z Mijavy. Dobre, decka, už ste sa dneska dosť zabavili. Môžete ísť dom. Vážení diváci, videli ste program detských folklórnych súborov pod názvom S griflíkom či s pesničkou. V programe účinkovali detské folklórne súbory Kornička z Trenčína, Radosť z Trenčína, Mladosť z Považskej Bystrice, Iskerka z Brezovej pod Bradlom, Kopaničiarik z Mijavy,
deti z materskej školy Rudník a Pavol Michalička. Program autorsky pripravili námet, scénar a réžia Lenka Šútorová-Konečná, odborná spolupráca Jaroslava Kohútová, inšpícia Agáta Krausová, Slavomír Ondejcha a vedúci detských folklórnych súborov Radosť, Mladosť a Iskerka. Autori programu ďakujú všetkým účinkujúcim a vedúcim detských folklórnych súborov, organizátorom, ako aj zvukárom a javiskovým technikom. Ďakujeme vám za pozornosť.